Dobré ráno, celebrity! Dnes vás čaká krásny, pozitívny deň! Dúfam, že ste sa všetci dobre vyspali! Tak jako, já bych se jako v pohodě vyspal, že jo, kdyby tady Ibi nechrápal, že? No tak počkaj, Sagi. Toto si povedzme na rovinu, Sagi. Počúvaj, ja som nechrápal, ja prisahám. Ja dobre viem, že keď ja spím, tak ja nechrapem. Ty vole, jak ty můžeš vědět, když spíš, že nechrápeš, že jo? Ne, Sagi, ja prisahám. Nechaj. Počkaj, Krista, ne, toto je medzi nami dvoma. Myslím, že musíme vydiskutovať. Nechaj. Krista, Sagi, ty ma dobre počúvaj teraz. No. Sagi, ty ma dobre počúvaj. No já tě poslouchám, vole, a chvěje se mi trémou. Počúvaj, Sagi, ja keď spím, tak ja nechápem. Prisahám, nech sa prepadnem pod zem, ak ne. Pozri, vidíš? Hej, ty do mňa strčil do mňa, videli ste? Nebrala to kamera, tak čo robí? Nehovorte mi, že do mňa nestrčil, keď takto do mňa strčil do Nehovor... Strčil do mňa, takto do mňa strčil. Dnes sme si pre vás pripravili dve úlohy. Brum, brum. Z každého týmu si vyberiete dvoch súťažiacich. No, když je v týmu jenom jako tady já a Zoro, jo, tak budeme já a Zoro. Tak červení už majú vybratých dvoch súťažiacich. Kto ide z modrého týmu? Počkajte, ako... Majú ísť dvaja? Povedali sme dvaja! Tak v tom prípade to by mali Zibi a ja nie. Ty počúvaj, ale Krista, ja som do teba fakt nedrgol. Ty si do mňa furt drgaš, ty do mňa furt drgaš. Počúvajte, ja chcem urobiť prehlásenie, ktoré akože bude platné. Čo si ja mám, aký názor na toto vec? Vieš čo, Ibi, ja ti niečo poviem, ty si ten vulgárny, obyčajný, prasprostý Počúvaj, ne. Krista, počúvaj ma teraz, dobre? Ona mi vstúpila na nohu, tak ja som ju kopol do hlavy. Tak by zareagoval každý. Ja som ti vstúpila na nohu, nie? Ty vole, Ibi, relaxuj, dajte mu banán, doneste mu banán. Nehádajme sa, debili! Vašou úlohou je ponoriť sa do vody! To jako do vody, jo? No já jsem sice kamarád do deště, ale já do vody nepolezu, to mě vysplihly vlasy. Ty len keci, kokso, ty len keci, Sagi. Ty nic nevieš, ty len kecať, vieš, počúvaj. Ty skôrčie to dokáž, ty len kecáš. Ty sa furt nehádaj, hej. Ja som ti na nohu nestúpil, ja som ti len kopol do hlavy. Nehádaj sa furt! To je dobrý, ale. To vydrží najdlhšie, ten vyhráva. Je vám to všetkým jasné? Lebo nám nie. A 3 start! 3! Našu skvelú kolegyňu Luizu Mlsnú máme skutočne radi. Pozrite si, ako si dokáže poradiť s politikmi. Bugi, mám stroj času. Ticho! Červení debili vydržali pod vodou! 10 sekúnd to bolo minimálne, ty kokso! Hubo! Keď ma necháš dohovoriť, tak sa to dozvieš. Čiže červení vydržali... No ale 10 sekúnd to bolo minimálne, ty kokso! Bože, skôr musíš hovoriť niečo. Koľko je minimálne 10 sekúnd? 10 sekúnd! Ja som to hovoril, ty kokso! Nehovor stále, Bože, drž hubu. A modrý tým vydržal? Isté menej, ty kokso! No? 11.
Co ty kokso, to není normálne. Oni museli podvádzať, tak, ale oni podvádzali. Ja nepoviem, že o stotinu, ale o sekundu, celú sekundu. Oni zase podvádzali, tak ja hram úprimne aj s tým lajblikom na tým súťaži, že ja som folkloristka. Toto není fér. White Island. Miesto, kde zdochol pes. Sem prichádzajú každý večer naše celebrity, aby sa rozhodli, kto zostane a kto musí odísť. Aby sme odstrašili zlých duchov ostrova, musíme povedať krátke zaklínadlo. Dority, Dority, chod. Čaute. Ja dneska nominujem človeka, ktorého si veľmi vážim. Možno to bude pre vás prekvapenie. Je to Ibi Fajka. To je jasný. No, jasné. To je důvod, no. Áno, pretože on je na môj vkus príliš emotívny. My sme boli kamaráti a teraz už nejsme. Áno, my vieme preto. Pretože ma strašne sere. No, říkám, to je důvod, no. To má důvod. No. Pekný večer, priatelia. Ja som mal veľmi ťažké, lebo ja mám priateľskú povahu. Ja som mal veľmi ťažké sa to rozhodnúť, ale ako som urobil rozhodnutie a som sa rozhodol, že nominujem ako Christu. Hele, nemyslíš, že bys měl jít ty? Počúvaj, Sagi, môžem povedať ja svoj názor na túto vec, bo ja si myslím, že ja som mierumilovná povaha, ja by som sa nikdy neublížil, hej? Ale ona mi vstúpila na nohu, to sa ako nemám brániť, a ako ona mi vstúpila na nohu, tak som kopol do hlavy. To by urobil každý. To by urobil úplne každý, hej? Ale ja by som ináč neublížil, ale keby sa táto situácia zopakovala, tak ja by som znova kopol do hlavy. Ale ja by som sa ináč neublížil. Ak áno, tak nech ma prejde pendolino. Vidíš, nič sa nestalo. Kivo, fakt, doneste mu banán, ať jde. Ukáž chrono! Takže Ibi Fajka a Christa majú rovnaký počet bodov, to znamená, že nasleduje rozstrel, čiže budete hovoriť mená začínajúce na P, ako napríklad Petra, a kto prvý zlyhá, prehral. Jasné? Jasné. Jasné. No, začína Christa. Timberlák. No počkaj, ale to není meno, ty kokso. Je to meno, ty... Si na rade, Ibi? Pukino. Prcek. Ale to není meno, ty kokso. Je to meno, nehádaj sa stále. Ibi, si na rade. Tak... Paviel. Čo si povedal? Cože? Paviel. To není jméno. Pavěr. To není jméno. Paviel. Počkejte, to je normálne meno, že Paviel. A ste niekde na Ukrajine, To ani u nás není, ale. Čiže z našu hru opúšťa Ibi, pretože meno Paviel neexistuje. Že vraj Paviel. Stop, time out. Moment, stop. Ja som pred celým národom niečo rozhorcený povedať. Ja z tejto hry odstupujem. Super. Ahoj. Choď, Ibi, choď. Presvedčili ste ma, zostávam. Čiže opäť našu hru neopúšťa nikto. Ono to aj tak jedno, však to nemá aj tak žiadne pravidlá. A mne je to jedno, je mi teplo. Zlaté SOS. Prcino. No počkaj, ale to není meno, ty kokso. Kaj. Prcino. No počkaj, ale to není meno, ty kokso. Dobré. Prcino. No počkaj, ale to není meno, toto. Škoda, inak bolo to výborné. To je hrozné. Bolo to výborné. No Paviel. Ako si to povedal? Prcino. No
Počkaj, ale že to není meno, ty kokso. Je to meno. Nestrkaj do mňa stále. Tak Pukino. Pendolino. Pukino, ale nevadí.